Tamtokrát budeme hrať Minecraft, ale nebudem taký dobrý, lebo hrajem sám na telefóne. Takže uvidíme. Takže je mi vidno tvár? Prečo? Neviem. Toto je len také skúšovné video. Okay. Keďže sa ti to vôbec zapne, ja to robím väčšinou takto. Kúkam na to a potom je to také ide rýchlejšie. To je sa sám načitová. Natáča. Okej, takže ešte sa ti to vás nezapne ako. Počkaj, aha, už za chvíľu to bude. Už to je, počkaj. Počkaj, ja ti to, môžem ja? Ja to viem. Môžem? Zabij to na to. Počkaj, ja chcem zabiť. Daj, vole. Po tejto časti Minecraftu budeme skúšať dostať. Po tejto časti Minecraftu budeme skúšať dostať iron. To natáčanie, to je neskúšobné. Haló, Kristián. To je neskúšobné. Takže natáčami? Hej, počkaj, no a teraz ti ukážem ešte, ako to stopuje. Stopuje sa takto, týmto tu.